James. Prosím, pane. Čo myslíš, James? Už prišla jeseň? Neviem, pane, jablká ešte nedozreli. James, ty severokorejská socha slobody. Ja sa ťa nepýtam, či dozreli jablká, ale či už prišla jeseň. Tak v tom prípade si myslím, že jeseň už prišla, pane. A jablká? Už dozreli? Ako kde, pane? Ja mám jablká rád, James. Viem, pane, už 20 rokov nič iné nejete. A to je už toľko rokov odtedy, ako mi začali chutiť. Áno, pane. Pred 20 rokmi spadol váš strýko z jablone. Zlomil si väzy a už to nerozchodil. Vy ste po ňom všetko zdedili a odvtedy vám chutia tie jablká. No, to boli krásne časy, James. Mali sme 10 koní. Pravidelne vyhrávali všetky dostihy. Nie ako teraz. Ten náš kôň, zablokovaný prievan. No ten ešte nič nevyhral. Ťažko môže vyhrať, pane, keď vždy beží opačným smerom. James, ty posledný mohikán Hlinkovej gardy. Pravda, že behá opačným smerom, keď som ho kúpil u protinožcov. Ja áno, pane, už rozumiem, v Austrálii. Ale asi ho predám. James, nekúpiš koňa? Ďakujem, pane, ešte mám toho hojdacieho, ktorého ste mi ráčili predať v Lani na Silvestra. Ach, Peja. To bol môj obľúbený kôň, James. Viem, pane, ráčili ste na ňom šantiť až do svojej 40-ky. Mali by sme si kúpiť nejaké užitočné zviera, James. Ale nie sliepky. To ich kotkodákanie ma privádzalo do zúrivosti. Viem, pane, veď preto ste ich ráčili pohádzať do studne. A tá hrozná služka Ester, čo im sypala zrna. Tá z nich kotkodákala najviac. Ak môžem nesmelo podotknúť, pane, aj slúžku ste ráčili hodiť do studne. No a? Nech je medzi svojimi. Aspoň je tu ticho. Ticho tu je. Akurát, že nemáme vodu, pane. A barón Fusakel si vraj kúpil korytnačky. Dočítal sa, že znášajú aj 50 vajec. Hlupák. Myslel si, že každý deň. Mohli by sme si kúpiť kravu, pane. To je také zviera, čo nám dáva mlieko. No a mlieko to je taký nápoj. Ráčili ste ho piť, keď ste ešte boli maličkí a sympatickí. James, ty vyblednutý syn Louisa Armstronga. Háda mi nechceš nahovoriť, že si mi dával piť mlieko od nejakej kravy. No to bola rozumná krava, pane. Ani zdochnúť nechcela. Nie, že mi teraz navrhneš kozu, James. To by nás Adamovič zabil. Nie, pane, ani Capa, jej brata. Čo keby sme si kúpili klokana, James? Obávam sa, pane, že od klokana sa veľa mlieka nedočkáme. Ale klokan má vak. Aký, pane? Je aj pod očami? Čo aký? Normálny na chrbte. Nosí v ňom mladé. Mladé? A komu ich nosí? No čo ja viem, čo som klokan? To nie, pane.
Vy nemáte vak. James, Áno, pane. kúpime si klokana. Zablokovaný prievan dostane kamaráta z domova. Môžu si podebatovať. A možno aj konečne niečo vyhrá. Skvelý nápad, pane. Už sa teším, ako bude ten blbec vyvolovať oči. James, spomínal si, že už jablká to zreli? Možno to je, pane. Keby sme mali klokana, požičia ti vak. A môžeš ísť oberať, James. Alebo keď pôjdem k Fusakelovi na korytňačie vajcia, pane. Výborne, James. Nie, že sa dáš Fusakelovi chytiť. Ten hlupák si doniesol z Himalájí snežného muža. A teraz hľadá preňho manželku. Ha!